pirátov proste. Často tieto strieľa. Preto sa v Rakúsku tu ešte sa to nedalo zohnať. Tak som s tým šeftoval na základke. A sranda bola, keď typek si to zobral, začal delať machra, že to nezapali, tak si dal sirky a že... Stalo sa, že to nezapali a zase, že ks a v izbe, v triede, akože normálne. Tak ako sa rýchlo pobral, že čo spraví, no a zobral nesprávny smer, išiel k umývadlu. Došiel k mne, išiel von a vyhodil to von, ale on išiel, utekal do umývadla, začal to tam hasiť tú vodu a to nestihol. Taká petelica, proste, že to vedeli všetci na druhom konci, lebo to cez to umývadlo sa odoznelo to hádam všade. Tak do pár hodín som bol porad riaditeľný, že jak sa to sem dostalo, to bolo celko srandové. No, ale v podstate bolo, že už v tej dobe som vlastne obchodoval, už som zarábal ťažké prachy na štvorstránkach správu. Bros 8 stránku, keď som predal za 40 eur. To bolo to právo z Rakúska títo časáky a to bolo úplne v Komenči ťažká vec. To bolo, potom sa bažilo a tí v strede, tí štvorstránky, tieto veci. New Kids on the Block sme mali životnú veľkosť, proste sme zbierali z ročníkového videnia, proste všetky to každý týždeň sa tuším videnalo. Všetky sme mali čísla, som normálne predával tie štvorstránky, na čo mi tam v škole to išlo. Kšeftoval som, už zahľadne.